Važan je šijestaci. Ljuto mi je, že se ni škole s nami, že nije možem za kamaratit s vami, ali preca aj na takýto sposob budeme spolu, a preca sa budeme učiť. Som Libuša Simendičová, profesorka zemepisu. A dnes vám budem prednášať o na metodickú jednotku, a to je pojem a vznik prvých štátov. Štát alebo krajina. Čo je to vlastne? Je to politicko-územná sústava, ktorá sa líši predovšetkým veľkosťou a počtom obyvateľov. Kľúčové prvky, ktoré každý štát musí mať, sú územie, obyvateľstvo, politická sústava, čiže moc. Štát má tiež aj svoje hranice. Hlavné mesto, dopravnú infraštruktúru, to sú cesty, mosty a taktiež hospodárstvo. Vznik prvých štátov sa spája s obdobím pred našim letopočtom. Predpokladá sa, že najstaršie štáty vznikli v Ázii, a to na území dnešnej Číny, Japonska. V Afrike sa predpokladá, že najstarší štát bol na území dnešného Egypta. V Európe za najstarší štát sa pokladá mikroštát San Marino. Disciplína, ktorá skúma vyčleňovanie štátov na určitom svetadiele a ich rozvoj, menuje sa politická geografia. Zmeny, ktoré sa vyskytujú na politickej mape sveta, sú intenzívne a spôsobené sú vyčleňovaním nových štátov alebo zjednocovaním susedných. Tieto zmeny boli veľmi intenzívne. To môžete vidieť, ak zoberiete svoj atlas, zoberiete atlas od svojej mamy a zoberiete atlas od svojej, dajme tomu, starej mamy. Otvoríte ten atlas na politickej mape sveta a budete vidieť, že veľké rozdiely sú tu na. Ako príklad vám dám. Niekedy bol veľký štát, ktorý sa volala Socialistická federatívna republika Jugoslávia. Väčšina vašich rodičov práve narodená v tom štáte. Ale v 90. rokoch sa tento štát rozpadol a utvorené sú štáty, ktoré vy dnes poznáte, a to je Slovinsko, Chorvátsko, Bosna, Srbsko, Macedónsko a Čierna Hora. V tom perióde, znamená v 90. rokoch, v Európe boli ešte zmeny. Napríklad štát Československá republika sa volal, bol v týchto hranicoch. A dnes máme dva osobitné samostatné štáty. To je Česká republika a Slovenská republika. Najväčšie zmeny boli po rozpade Zväzu sovietských socialistických republik, kratšie ZSSR. Keď sa rozpadol tento veľký zväz, vznikli 15 nových menších štátov. V tomto perióde, znamená tých 90. rokoch, keď sa, znamená aj Jugoslávia, aj Zväz sovietských socialistických republik, aj Československá republika rozdelila, vtedy napríklad Nemecko sa zjednotilo a urobil sa jeden väčší štát. Dnes na politickej mape sveta, čo si myslíte, koľko môžeme vydvojiť štátov, asi koľko štátov existuje? No tipnite si. Kto odpovedal? 194 dal správnu odpoveď.
Afrika má dnes najviac štátov na celom svete. Má úhrne 55 štátov. Najväčší štát rozlohou v Afrike je Alžírsko. Druhý kontinent, ktorý má mnoho štátov, je Ázia a ona má úhrne 47 štátov. Stačí pozrieť na mapu a už vidíme, že rozlohou najväčší štát je Rusko. Európa má dnes 44 štátov. Znovu mapa nám pošepká, v zemepise najväčší náš pomocník a znovu vidíme, že najväčší štát je aj v Európe Rusko. Severná Amerika dnes má 23 štátov a najväčší rozlohou je Kanada. Južná Amerika má 12 štátov. Bez diskusí vidíme, že najväčší štát Brazília. Austrália má dnes 14 štátov a najväčší štát je Austrália. Milí žiaci, týmto sme zakončili aj túto hodinu. Naučili ste sa niečo nové, ale predsa nech ešte raz si zopakujeme tie najdôležitejšie veci. Môžeme spolu. Znamená, rozprávali sme, čo je to štát alebo krajina. Povedali sme, že je to politicko-územná sústava, ktorá sa líši predovšetkým veľkosťou a počtom obyvateľov. Taktiež istá som, že ste si zapamätali, ktoré sú to kľúčové prvky, ktoré každý štát môže mať, musí mať. To je územie, obyvateľstvo, politická sústava alebo moc. Taktiež sme rozprávali, že štát musí mať svoje hranice. Či sú to prírodné alebo umelé, vôbec nie je dôležité. Musí mať hlavné mesto, dopravnú infraštruktúru, hospodárstvo a tak ďalej. Disciplína, ktorá skúma vyčleňovanie štátov na určitom svetadiele a ich rozvoj, povedali sme, že sa volá politická geografia. A nakoniec, koľko dnes na politickej mape sveta môžeme vyčleniť štátov? 194. Keďže ste mi boli takí usilovní, prichystala som vám ešte jedno prekvapenie. V tomto čase, keď nemôžeme ísť von, musíme byť v izolácii, nevieme, ako sa máme pobaviť. Naučili sme sa, urobili sme úlohy, čas je pre hranie. Mám krásnu hru, normálne zemepisnú, ktorá nie je len pre vás, ale aj pre vašich rodičov. Tu budete môcť spolu súťažiť a vidieť, kto je lepší. Cez túto hru ľahšie a rýchlejšie vám prejdú tieto ťažké dni a aj naučíte sa mnoho toho. Teraz vám ukážem, aká je to hra a kde sa môžete registrovať. Teraz vám ukážem, ako čo som aj sľúbila, kde sa nachádza tá naša rodinná zábava. Znamená, odídeme na Google a napíšeme quiz geografia a znamená Enter a zjaví sa nám napríklad Európa, Zemlje, kvíz, igra sa mapama, Sierra Online. Ideme tu na, kliknite. A zjaví sa vám mapa, politická mapa Európy, kde vidíme mnoho štátov, ktoré existujú. My sme sa už naučili dnes, koľko Európa má štátov, naučili sme sa, ktorý je najväčší štát, ale ideme sa učiť aj, ktoré všetko štáty máme v Európe.
A ga i nje vijeme, vobec nije dvoležite, nauči me sa. Tento kviz nam dava mame Ukrajinu, tu nam dalje ih vlajku, a i vždi mame čast gdje piše klikni na Ukrajina. Mi teraz gledame, daj me tomu, že nje vijeme gdje je Ukrajina, aj kliknje me, naprikad nje vijeme, že toto Španjelsko, dame tu. Hibili sme, ali nam napisal počítač program, že je to Španielsko, aby sme sa naučili. Ďalej, a možno je tu. Vieme, že to Nemecko, ale nech vidíme. To je Nemecko. Ďalej vyskúšame napríklad, lebo sa učíme, nevieme, napríklad tuna. Holandsko. Ale dbajte, čo sa nám stalo v tom momente. Keď trikrát chybíte, začne vám toto políčko, čiže hranice, teritória, štátu červenať. To vám už vraví mapa, že sa Ukrajina práve tu nachádza. Klikneme, aj my sme ten spôsob aj označili ten štát, ale sme sa aj naučili, kde sa nachádza. Ďalej máme Holandsko. Vieme, že sa Holandsko nachádza tu na, odindeme šípkou. Tak, aj vidíme, že je označený tento štát, čiže táto krajina, bielou farbou. Vidíme rozdiel. Keď hneď uhadneme, tak máme bielú farbu. Keď z tretieho, vlastne keď nám sám počítač, sama hra povie, tak nám je tento štát, vlastne táto krajina, označená červenou farbou. Ďalej máme Írsko. Ideme urobiť tretiu variantu, ktorú nám núka. Dajme tomu, dáme si tu nážeje. To nie je, písalo nám Francúzsko. Dáme si napríklad sem. Uhadli sme. Znovu vidíme novú farbu. Vidíme žltú farbu. To nám je znak, že sme z druhého odhadli, kde sa nám nachádza štát. Keď zakončíte, okrem toho, že sa naučíte všetky štáty, aj kde sa nachádzajú, aj možno ich tvar, veľkosť a tak ďalej, naučíte sa aj vlajky a pekne sa pobavíte. Znamená, od tohto momenta rodinná súťaž, závodenie je pred vami, robte si takú malé záznamy o čase aj o percentoch. Lebo keď zakončíte všetko, na strede sa vám zjaví taký jeden obvoček, kde vám bude presne písať aj čas, aj percento, koľko ste to zvládli. Možno v prvom momente bude vám potrebné 10 minút. Už druhýkrát 5 minút. Poviem vám, že mojim žiakom sa táto hra veľmi, veľmi páčila, aj mali veľmi dobré rezultáty. Verili alebo nie, čas im išiel minút a niekedy aj menej stačili všetky štáty Európy označiť. Prajem aj vám dobrú zábavu, dobré zdravie a vidíme sa onedlho. Dovidenia, milí šiestáci.